To najhoršie, čo sa môže stať, je to, keď chýbajú životné funkcie. Keď je dieťa v bezvedomí, nedýcha, tým pádom mu nebije srdce. V takomto prípade je dôležité zahájiť neodkladnú resuscitáciu, oživovanie toho dieťaťa. Je dôležité si spomenúť alebo si rozdeliť resuscitáciu na resuscitáciu dospelých a resuscitáciu detí. Poďme sa venovať teraz resuscitácii detí. Adelka, máme tu nasimulovaný dieťa, ktoré leží. Záchranca pristupuje k zranenej, postihnutej osobe a zisťuje stav vedomia. Tým, že ho osloví, zatrasie a sleduje reakciu. Pokiaľ nereaguje, skúsi ešte algický podnet, bolestivý podnet na trapézovom svale, kde zatlačí. Pokiaľ je táto činnosť bez odozvy, hneď realizujeme kontrolu dýchania, druhej životnej funkcie dýchania. Záklonom hlavy spriechodníme dýchacie cesty, predtým samozrejme skontrolujeme ústnu dutinu a vizualizáciou, pozeraním sa na hrudník, pozeráme, či sa ten hrudník dvíha a počúvame, či počujeme nejaké dýchanie. Dokonca tú pravú ruku si vieme položiť na ten hrudníček a cítime, pokiaľ by tam bola znížená viditeľnosť, vlastne to dvíhanie toho hrudníka. Pokiaľ by sme zistili, že to dieťa nedýcha, je to dostatočný signál pre nás na to, aby sme zahájili neodkladnú resuscitáciu. Tu si treba uvedomiť, že u detí hlavnou príčinou smrti je respiračné zlyhanie. To, že sa to dieťa zadusí. U dospelých je to vlastne kardiovaskulárna príčina. Tam tí dospelí umierajú na zlyhanie srdca. Vráťme sa ale k deťom. Tam som spomínal, že je to respiračné zlyhanie. To, že nám chýba ten kyslík. Preto resuscitáciu detí začíname 5 úvodnými vdychmi. Množstvo, ktoré použijeme pri resuscitácii detí, je nie objem celého hrudníka nášho, ale iba objem úst. 5 úvodných vdychov. Následne zahájime stláčanie hrudníka. Priestor alebo lokalizácia je stred hrudnej kosti. U takýchto väčších detí to budeme vykonávať jednou rukou a stláčame zápestnou hranou dlane do hĺbky 1/3 predozadného priemeru hrudníka. Pri dospelých je to viac ako 5 cm, u detí to bude samozrejme menej. Frekvencia stláčania je 100 stláčaní za minútu, viac ako 100 stláčaní za minútu. Následne, po 30 stlačeniach realizujeme 2 vdychy. Znovu stláčame. A znovu dýchame. Toto vidieť na videu, možno si niečo zapamätáte. Dôležité je, aby ste si to vyskúšali na figuríne. Na figurínach, ktoré sú na to uspôsobené, či už na figuríne juniora, alebo na figuríne malého dieťaťa.